Zaraz Palec, zdraví vás Petránsky Palec a ja vás vítam u tretieho dielu, no ne tretieho, štvrtého dielu z hry do Sims 3 a jak vidíte, Fero Moravčík už tu ona leží, jak Maďar hen sníva o tom, že si kúpi nový mikroskop, tomu neumožním, je teraz, je piatok, sobota, nedeľa, máme voľný, čiže dneska ideme do mesta, tu je bazén, nájdeme nejakú, tuto je supermarket, nakupovať potraviny, ideme, šup, Pedro Fič, alebo jak sa volá, ten Fero Fič. No, šupni sa tam. Ja to preslihnem. Dobre. Treba som zrušiť postel. Bude ako postel spánok. Dobre. Už by som mal akože postaviť, lenže ja som Maďara. No. Hurá. Už ide hen jak ide. No, aj motorku. Maťovku. Dobre. Podľa, čakať, plodiny. Nakupujeme si vodný melón, sladká paprika, česnek určite. Kúpiť ložky, dobre. Ideme doma. Back to home, bitch. A teda ideme doma. Shit, enter. Jasné, hovnové. Niečo. Dobre. Tak. Od nákupu. Pomoc stavba. Barvy terénu. Suchá tráva. Krátko tmavá. Modrá tráva. Trávnik z 1 suchý trávnik z 1 zelený trávnik, podzimný tráv, kvetiny, hlína, písek, rôzne, všechno. I rybníček, povrch zasekojového dřeva, brokovica, jehličí, povrch z trstenové kôry, plevel, splnutý kryštál, kvetiny. Toto to nech dám, že ja to je to isté. Tak dám, a to je lepšie. Počujem, možno to nevidím, tak dám deň. To bude asi lepšie, keď tam deň. V normálnom živote je deň? Ne, je noc. A to bude deň. Tak. Barvy terénu. No, to je jedno. Toto zarovnáme. Zarovnáme tu. Dobre. Dobre, je to tu. A dobre, tu budeme sadiť, ešte by sme tu mohli spraviť takú boudu. Bouda, tu asi ne. Takú malú boudku. Tu bude nejaká budka, nejaký skladiček. Tu 980, a dobre. Tak, to sem dáme nejaké ladice, drevo. No tak treba, takéto. Dobre. Počka, ne, tak, výborne. Ježiš. Laždice ne, tapeta ne. Nečakám z divu. Skala, kámen. 9. A
A nevypadá zle, ale... Jasné. Šútre... A toto je dobré. Toto sa mi páči. Diváci, povedzte, či sa vám to páči, alebo ne. Ale takto to nenecháme. Tú podlahu musíme dať z kameňa, zo šútra. Poradný šúter dáme. To je jasné. To zabudni. Nívajte s nami. Šalalalaj. Počkaj, takéto. Aj. Toto. To je Minecraft, ne? Jasné. To je jedno. Dobre. Tak to bude. Dáme sem ešte zvonka, by sme si mohli aj niečo dať. Čiže zoberieme to ne. Tapety je zvonka, to bude také zdivo obklad. Obklad tam bude nejaký. A strechu. Toto není pekné. To ani. To ne. A to je krajšie. Máme asi 171. Tak rýchle dáme strechu. No rýchle. Ešte máme čas. Strecha a normálne takáto plaštíme tam. Ne, takto. Dobre. Dáme sem dvere. Nejaké také, že... Máme skladíček. Mali by sme ho vybaviť. Tak, v tomto sklade, čo tam by tam mohlo byť? Ne, takto. Kúpeň, venkovní prostredí, jasné, doprava. Ale toto nebude venkovní sezení. Venkovní vaření. Sandwiche. Koš. To 50. Toto zabudni. Je kokos. Hezký pokoj, ne? Pracovna. Nám stolik by som sem dal nejaký. Židle. Tak. Tu by som mohol dať počítač. Pozor. Pozor, niečo ma napadlo. Dobre. A ešte svetlo. Svetlo, do svetlo. Tu je asi svetlo. Ne. Sem dáme nejaké. Niečo za 100 zapadé. Vážne sviečka. Jasné. Kúpeľňa, osvetlenie na kúpeľni. Späť. Dobre. A toto by to nemuselo byť. Tak. A mohli by sme spraviť menší dom.
Tak a tu bude tu kuchyňa, neviem, či som mi to asi prestala nahrávať, čo sa mi stalo. No, dúfam, že som vám všetko povedal, ale to som spravil toto. Dúfam, že to tam je. Nevím. Dobre. Tuto dáme, dobre, a dobre, to je dobré. Dobre, to je dobré. Čiže kúpeľňa bude tuto. Zoberieme omyl. Kúpeľňa. Čo sa tam dáva? Sprchu? Sprchy, toto je sprcha. 400, 900, 1100, 400. Tak. Záchod. To je drahý. Jasné. Nechcem mať v ruke toto, tento nový. Toto vypadá, že je to záchod, že je záchod. Tak a ešte sem dáme sem záchodová kabínka. Ne, umývadlo. Doplnky, ešte toaleťok za 2, to je strašne drahé moc. No, 2. Je pulty. Ne, ja som tu mal také, že umývadla a to takéto. Tu som mal takéto. Dobre. Čiže kúpeľňa vyřízená, ale tak a ideme. Kuchyňa. Čiže pulty sem dáme klasika. Tu. Takto. No daj sa. Tak, hurá. Chladničky. Takto. Mikrovlnky. Dobre. Máme ešte 2000, čiže ešte čo som zabudol? Určite som na niečo zabudol. Určite. A túto by som mu spravil takú pracovňu. Čiže tak. No. Tak. Drtiče. Má toto pri dverách. Skrinku. Jakú hornú? Alebo ne, dáme. Obývací pokoj dáme, musím si nejakú pohovku alebo niečo také. Pohodička. Tu budeme tuto. Teraz vypadá ten kraj. Vypadá to teraz aj krajšie.
Máme 2000, čiže nič sme sa nepohli, ešte sme zmenšili, dobre je to. A toto musí byť poradný stonák. Tak. Koberec sem dáme akurát. Dobre. A život. Už ide doma. Dobre. Tak poď hackovať. A ešte nemôžeš. Energia. A poď spať. Tu budem mať pracovňu, takú hackovaciu. Dobre je to. A je to možno tak krajšie. Jasné. Ja som sem zabudol dať preč tú strechu. Preto tu je taká tma. Strecha preč. A keby bol dvojposchodový, to bolo úplne epické. To bude. Ešte máme sobotu, nedeľu, dneska už asi nestihneme. Či dáme dneska ešte niečo posadíme. Dáme sem rýchle strechu, čiže je to predstavím a ja ho sem rýchle dám. OK, máme ju tu. Trošku. Tak, dobre. Modrý život. Tak. Spí. A ideme sem rýchle. On to má v inventári. Jemu to tak hnie. Prečo nemôžem zasadiť? Jablon. Jaj. Treba zasadiť. Sadíme. Toto určite zasadíme. Omra už sa vyspal. Zasadíme to tu. Ešte možno stihneme. Stihneme tento diel. On I. Ja som sa nedal umývadlo. Ahaha. Dobre, je to tu? Môžeme ísť. Si hladný, musíš jesť niečo, nedaj si. Hej. Víš, keď to nedá zasadiť. Umíš sa, dneska je. Za 2 dní. Dobre, z piatok sme stihli všetko. Toto už tá skladka. Četovať. Četuj si. Len aby si sa nepúšťal. Vyskúšame psát. Ale to až na budúcom dieli. A dneska to len cvičíme. Ideme to skúsiť. No poď píš. Daj nejaký ony. Nejaký horor. Jeničeka, Maženka, Lovci draku. Lovci čarodeniči, že to je, jak sa to volá. Áno. To jaký máš... On má obrazovku jak one. Niekto ti... Psát. Nebudeš nič. Budeš psát celú. Naši spisovateľi vydelávajú týdne. No, že budem ešte dostanem 500.
a budeme mať lepšie honoráže. Jasne, že to bereme. Ako vyšší sa to o 500, my za chvíľu dopíšeme. Celý deň nám máme cvičiť, sa ani bude, potom na budúcom dieli dáme niečo. Video vždycky má tak 20-25 minút. To je dobré. Ako povie, ešte stihneš hekovať. Hekovať. A ešte hekuj. Nemáme peniaze, musíš hekovať. Dobre. Rýchle hekuj. Hekuj! Moje prdelo. A on si žije svoj svet. Ja mu nakažem, nech si má, ne? Dobre. A chod spať, lebo si prdelo. Dobre, takže ja končím s týmto videom. Čiže keď sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like. A keď sa vám nepáčilo, tak si uprdnite a preč. Nekúkajte to video, keď vás to nebaví. Ak vás to baví, dajte odber a like. Takže čaute.